Volám sa Adrián Křen, pochádzam z Partizánskeho, mám 15 rokov. MMA sa venujem 3,5 roka. K tomuto športu som sa dostal cez Conora McGregora. Pozeral som jeho zápasy, strašne ma to bavilo. Doteraz som mal 5 zápasov, moje skoro je 4-1. Kam by som sa chcel dostať v tomto športe? Chcel by som byť najlepší vo svete, samozrejme. Teraz mám plány na tento rok vyhrať IMAF, majstrovstvá sveta. Chcel by som to vyhrať, fakt, budem makať na to. Ešte prídete sa pozrieť na ten Titan Fight Night teraz 25.3., kde budem zapasiť, budú tam strašne dobré zápasy, príďte podporiť chlapcov z nášho gymu. Budem tam mať zápas s Matiasom Trnkocím, bude to naša odveta a idem tam vyhrať. Idem ho nokautovať v prvom kole, sa mi aj podarí. Takže vidíme sa tam.